Vítam vás pri ďalšom dieli série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. V jednom z minulých dielov sme si vytvorili náhodného chodca. Jeho náhodnosť spočívala v tom, že sa pohyboval náhodne vpravo, vľavo, nahor alebo nadol. Pričom pravdepodobnosť jednotlivých pohybov bola 1 štvrtina, čiže 25%. Hovoríme o rovnomernom alebo uniformnom rozdelení pravdepodobnosti. Dnes sa budeme tejto téme venovať podrobnejšie. Budeme žrebovať náhodné čísla od 0 po 19 a početnosť ich žrebovaní si budeme znázorňovať výškou príslušného obložníka k vyžrebovanému číslu. Uvidíme, že postupom doby, časom ako sa zväčšuje počet žrebovaní, sa početnosť jednotlivých žrebovaní, jednotlivých čísel vyrovnáva, takže bude sa postupne vyrovnávať aj výška jednotlivých obložníkov. Trocha si upravíme ten náš projekt. Nebudeme vždy vytvárať nový a nový projekt. Radšej premenujem tento priečinok chodec na kód prírody. A tento sketch toho náhodného chodca premenujem na náhodný chodec. Samozrejme, teraz nám tie programy nebudú fungovať, vždy musíme pomeniť príslušný javascriptový odkaz v index.html. Náhodný chodec, dobre. A ideme si vytvoriť nový súbor javascriptový, ktorým nazveme pravdepodobnosť. Rovnomerná alebo uniformná. Dám tam u.js. Zmeníme odkaz v súbore index.html. Pravdepodobnosť u. Uložím. Náhodného chodca si môžem zatvoriť. Aj index. Pravdepodobne už nebudem potrebovať. A idem písať program. Dnesko si vytvorím globálne premenné počet. Premenná počet bude obsahovať počet čísel, ktoré budem žrebovať. Budem žrebovať čísla od 0 po 19, tých je 20. A tie žrebovania budem ukladať do pola početnosť. Na úvod bude to pole prázdne. Pekne, že to budem 5. Do pola, do prvku s indexom 5 uložím číslo 1 väčšie ako tam bolo. Teraz definujem funkciu setup, ktorá sa volá raz. Volajú automaticky p5.js. Tu si môžeme nastaviť plátno. Šírku nastavíme na šírku okna, výšku na výšku okna prehliadača. Renderovač nebudeme potrebovať. A môžeme naplniť to pole početnosť nulami. Použijeme cyklus for. Pomocná premenná môže byť i, počítadlo bude i. Začneme počítať od nuly a budeme počítať dovtedy, pokiaľ i je menšie ako premenná počet. Počítadlo budeme zvyšovať o 1 a do každého prvku toho pola početnosť na zadanom indexe i
vložíme nulu. Môžeme prejsť na funkciu draw, ktorá sa bude vykonávať opakovanie. A tu budeme žrebovať dané číslo. Tak premenná n číslo ako náhodné číslo. Budeme žrebovať náhodné číslo pomocou funkcie sp5.js random. Použijeme iba jeden argument, to znamená, že budeme žrebovať od 0 až do hodnoty premennej počet. Čiže po 20, 20 nikdy nevyžrebujeme. A budeme to zaokružovať smerom nadol, aby sme dostali náhodné čísla 0 až 19 prirodzené. Ak berieme aj 0 ako prirodzené čísla. No a teraz v tom poli početnosť na indexe, ktorý zodpovedá tomu vyžrebovanému číslu, zmeníme hodnotu toho prvku pola o 1 plus plus. No a môžeme si vytlačiť tabuľku do konzoly, či nám to funguje, či nemáme nejakú chybu. Takže chceme vytlačiť pole početnosť. Uložíme, musíme si spustiť server. Presunieme sa do priečinku PISH a potom do priečinku kód prírody. A tu spustíme Light server, ktorý sme si nainštalovali globálne. Zobrazíme si konzolu Command-Alt-I. A tu vidíme, ako sa nám postupne zvyšujú hodnoty pre dané vyžrebované číslo. A postupne by sa mali tie hodnoty vyrovnávať. Takže zatiaľ všetko funguje. Ideme sa venovať grafickému znázorneniu tých početností. Tak všetko si môžeme nastaviť v setupe okrem pozadia, pretože pozadie sa bude stále premazávať. Budeme zobrazovať tie obdĺžniky po každom žrebovaní. Tu si nastavíme len farbu ťahu, tá bude čierna, čiže 0. Hrúbku toho ťahu, to môžeme dať 2. A ešte farbu výplne, to dáme červenú. 255, 0, 0. A musíme si určiť aj šírku tých obložníkov, ktoré budeme vykreslovať. Dáme to tiež globálnu premennú, nech šírka obložníka. Hodnotu nastavíme v setupe. Šírku obložníka si určíme tak, že vydelíme šírku plátna počtom obložníkov. Logické, aby sme zaplnili celú šírku plátna. No a teraz, ako to budeme vykresľovať? Ten výpis v konzole môžeme vymazať. A ideme to vykresľovať. Ako som povedal, pozadie sa bude stále premazávať. Zvolím si nejaký odtieň žltej farby, čo je môj obľúbený odtieň.
alfa hodnota nebude žiadna. Nebude to poloprísitné, prísitné. No a teraz v tom cykle budeme prechádzať tým polom početnosť. Takže for. Budeme vlastne prechádzať stĺpcami. Takže môžem si to označiť aj ako x. Začneme od nuly. Stĺpca číslo 0. Prejdeme všetkými stĺpcami. Čiže x bude menšie ako počet a budeme to x zvyšovať o 1. No a použijeme funkciu sp5.js menom rect, ktorá vykresluje obložník na obrazovku. Defaultne prvé dva parametre naštavujú polohu ľavého horného rohu. Tretí parameter nastavuje šírku a štvrtý výšku. Takže začneme v stĺpci x krát x, tam má zostať x krát šírka obložníka. X bude na úvod 0, tak začneme v stĺpci 0, potom x sa zvýši na jednotku, tak sa presunieme o šírku obložníka, potom o dve šírky, o tri šírky a tak ďalej. A riadok. Ideme vykresovať ten obložník z ľavého horného rohu. A výšku obložníka, ako som už povedal, bude určovať počet žrebovaní daného čísla. A pretože v P5.js je 0,0 v ľavom hornom rohu a my budeme vykresovať od spodu, tak od celej tej výšky okna, čiže od hodnoty premennej výška, odčítam početnosť pre dané číslo. Početnosť pre daný stĺpec, pre x. Tak to máme polohu ľavého horného rohu. Šírka bude tá šírka SO. A výška bude vlastne tá početnosť pre dané číslo x, pre daný stĺpec x. Tieto argumenty nepotrebujem. Bodko čiarka. Mohlo by to aj byť. Uvidíme. Uložím a zobrazím si stránku. Vidíme, že to funguje. To je početnosť zrebovaní pre číslo 0, 1, 2 až 19. Týmto končím túto graficky vizuálne celkom zaujímavú lekciu, kde sme sa venovali rovnomernému rozdeleniu početnosti.